Kto pripraví projekt, ktorý predkladá tomu mikropôžičkovému fondu? Iba samotný podnikateľ? To už je skutočne na ňom, ako si to vie zariadiť. Toto my neskúmame, kto robil ten projekt. Či si to robil podnikateľ sám, alebo požiadal RPIC Trebišov, alebo mu to robila nejaká komerčná kancelária. Asi tak 1/3 z tých projektov sme robili my. To znamená, že je to celkom, musí to byť, potom spĺňa to všetky atribúty, ktoré to potrebujú. Tak musí, pretože taký projekt neprevezmeme prácu na takom projekte, ktorý nemá šancu na úspech. Len musím povedať, že aj mikropôžičkový fond to nie je nejaké automatické hlasovanie, že proste sa prečíta projekt a sa povie áno alebo nie. Tam sa vedú aj dosť dlhé diskusie. Ten projekt sa posudzuje z každej strany, či už zo strany konkurencie, schopnosti v danom regióne. Takže v súčasnej dobe skutočne ten mikropôžičkový fond sa snaží odsúhlasiť len takú pôžičku, kde je teda tá návratnosť viac menej zaručená. Vy ste viackrát spomenuli už od kedy sa teraz vlastne rozprávame aj Europe Direct. Trošku bližšie nám teraz predstavte túto súčasť regionálneho poradenského informačného centra. V čom spočíva táto činnosť? Nemá až takú dlhú dobu trvania ako práve celé to regionálne poradenské informačné centrum. V čom teda? Akí sú najčastejší klienti tejto organizácie? Som rád, ďakujem vám za túto otázku. I z toho dôvodu, že opätovne to vyhľadávanie Michalovskí klienti nás vyhľadávajú v týchto činnostiach veľmi, veľmi zriedka. Som rád, že to môžu počuť, čo robíme práve michalovskí diváci. Európska únia cíti potrebu šírenia a zberu informácií medzi v obyvateľstve je nás už okolo 500 miliónov, že? No a volila ten spôsob, že vytvorila práve také pracoviska, ako sme my. To znamená, kde ľudia môžu prísť, povedať svoj názor, ale to sa stáva veľmi málo, zväčša sa pýtajú. To znamená, pýtajú sa na niektoré otázky. Mladí ľudia hľadajú informácie o Európskej únie pre diplomové práce, pýtajú sa, ako možno študovať v zahraničí. Stredná generácia sa pýta na podmienky zamestnania v niektorých krajinách Európskej únie, najčastejšie je to Česko, Rakúsko, Nemecko. Čiže toto sú najčastejšie otázky, ktoré nám klienti dávajú. Treba povedať jednu dôležitú vec, že všetky služby tohoto informačného centra Europe Direct sú skutočne zdarma, pretože sme vyhrali súťaž o získanie grantu na túto činnosť, takže tieto služby poskytujeme zdarma. Ak by to klientov zaujímalo, môžu si otvoriť našu stránku, web stránku, kde nájdú tieto informácie o podmienkach zamestnania, podnikania alebo štúdia v zahraničí na našej stránke. Poprípade nás môžu navštíviť a dostanú od nás CD-čko, kde tieto informácie takisto dostanú. To je všetko možné zdarma teda. Stránka je, predpokladám, hlavná RPIC. Áno. Áno, ale je tam veľmi zreteľná odbočka. Znamená to, že vy teda dokážete, ak tak laicky teraz nás niekto počúva, tak jedným uchom dokážete nájsť prácu v zahraničí alebo štúdium, školu pre niekoho? Aby nevznikol omyl. My nehľadáme zamestnanie, my nie sme sprostredkovateľská agentúra, my hovoríme podmienky zamestnania. Áno. Keď ste sa pýtali na zamestnanie, čo ja viem, čo si tam musí zaplatiť, koľko ho to bude stáť, aké odvody, kde podá daňové priznanie a podobné veci. Vrátim sa k tým znevýhodneným ženám, o ktorých sme hovorili pred chvíľu. Príde nejaká pani po materskej dovolenke a povie, že áno, rada by sa zamestnala v Rakúsku. Ako mi môžete pomôcť? Môžeme jej pomôcť iba tými informáciami, ktoré som hovoril. Čiže znamená, že sadnete si s ňou k počítaču a teraz sa jej pýtate, že akým spôsobom, alebo vy vyberáte od nej informácie, že aké má danosti, aké má vzdelanie, aké má jazykové podmienky a podobne a poviete, že čo všetko ona musí teda splniť preto, aby tú prácu trebárs v Rakúsku mohla získať? Alebo na koho sa má obrátiť? Nie je to celkom také jednoduché, pretože tiež, kde sme vševediaci ľudia, zvyčajne si tieto otázky
žiadajú určitú prípravu, čiže je to väčšinou záležitosťou 2 stretnutí. To znamená prvého a ďalšieho, kde sa musí ten konzultant pripraviť. Zvyčajne ale táto pani je na správnej ceste, ak príde za vami. Áno, ale zvyčajne to sú 2 návštevy, jedna nestačí. Pretože, hovorím, nie sme vševedúci, treba sa nám pripraviť a na viacej túto agendu pre nás robí externý kolega. To isté sa týka mladých ľudí, ktorí sú napríklad stredoškoláci a radi by pokračovať v štúdiu niekde v zahraničí. Je možné prísť k vám? Všetko platí to, čo som povedal. Áno, to znamená, že tieto základné informácie dostanú, my za nich nevyberieme ani miesto, ani prácu, to si musia oni rozhodnúť. Čomu sa teda ešte Europe Direct venuje, okrem takejto poradenskej činnosti? Tak spomenul som, že Európska únia cíti potrebu komunikácie so svojimi občanmi, to znamená s občanmi Európskej únie, a prišla na to, že oficiálne kanály, ktoré realizuje, neprinášajú valné úspechy a preto volí i tie neoficiálne cesty. Dá sa povedať netradične, v niektorých prípadoch i prvýkrát v tomto roku bude realizovať práve kvôli tomu, aby oslovila priamo tých ľudí a predovšetkým mladých ľudí, pretože sú mladí ľudia tou jednou z priorít Európskej únie. V poslednom výskume, ktoré robilo zastúpenie Európskej komisie na Slovensku, teda výskume, anketa, to bola nie výskum, sa zistilo, že napríklad občania Slovenskej republiky vnímajú politiku Európskej únie skôr ako zahraničnú. Nie ako našu, ale ako zahraničnú. Vy ste to pekne povedali, že už nás je 500 miliónov. Hej. Čiže dosť na tom dbá, alebo chce presvedčiť ľudí, aj Slovenska, aby sa cítili Európanmi, čo sa jej asi zatiaľ nedarí, pretože podľa tých výsledkov v minulom roku v eurovoľbách sme nedopadli najlepšie. Tak by mala robiť ešte asi nejaké konkrétnejšie aktivity a robiť to práve cez cez Europe Direct? Znova veľmi dobrá otázka. Toto šírenie povedomia o Európčanovi si nezobrala na seba Európska únia. Je to záležitosťou národných vlád. Čiže to, čo urobí národná vláda, v našom prípade slovenská vláda, je to jej záležitosťou, aby šírila to povedomie o Európčanovi. Dobre, prejdeme teda napríklad znova na nejaké konkrétne aktivity, s ktorými sa možno v médiách alebo cez tie rôzne programy mladí ľudia budú môcť stretnúť už v priebehu tohto roka. Čo bude napríklad aj pod hlavičkou tejto organizácie? Tak treba rozdeliť to na 2 skupiny, to znamená aktivity, ktoré robíme my, to znamená Informačné centrum Europe Direct Trebišove a akcie, ktoré robí alebo organizuje zastúpenie Európskej komisie na Slovensku alebo Informačná kancelária alebo Euroinfocentrum. Čiže z tých akcií, ktoré robíme my, je to tradične Mladý Európan, účasť Michalovčanov vždy každý rok, súťaž Mladý Európan pre stredoškolákov. Budeme aktualizovať CDčka. Napríklad jednou z priorít Európskej únie je Lisabonská zmluva, čiže budeme organizovať seriál krátkych prednášok pre debat na stredných školách pre mladých ľudí, že čo to vlastne tá Lisabonská zmluva je, pretože si priznajme všetci, že ani my ešte veľa o tej Lisabonskej zmluve nevieme v celku. Radi by sme aj prišli do Michalovec, do iných miest, nielen v Trebišove, že by sme tieto veci mohli odprednášať. Problém tam vidíme jeden. Práve na poslednom stretnutí sme o tom debatovali, ako zaujať tých mladých ľudí, ako hovoriť zaujímavo o paragrafoch. Čiže tam bude veľmi dôležitá voľba toho prednášateľa, toho lektora. No čiže to je z tých aktivít, ja neviem, Medzinárodný deň detí, aktualizácia tých CD-čiek, o ktorých som rozprával a podobne. A z tej štruktúry zamerania zastúpenia Európskej komisie, ktoré chce v tomto roku realizovať, určite každý zbadá to, že chce ísť medzi ľudí a predovšetkým medzi ľudí, pretože povedzme sa zúčastní na festivale Pohoda v Trenčíne, na Artfilme v Trenčianskych Tepliciach, na Kremnických kegoch v Kremnici. Čo ma mrzí,
Nepodarilo sa nám získať jednu z tých aktivít, ktoré budú realizované v niektorých mestách Slovenska, Café Európa, to znamená priateľnou formou debata o problémoch Európskej únie. Takisto ani v Michalovciach, ani v Trebišove. Aspoň nie teraz, hej. Nebude ani ďalšia akcia 7x7 filmov v 7 mestách Slovenska, ktoré bohužiaľ asi sme veľmi ďaleko na východe. No a možno, že si niektorí diváci vaši všimli, že už idú pravidelné relácie i v rozhlase, to si určite všimli, veľmi zaujímavo tam rozprávajú o Európskej únie a takisto ide v televízore na Dvojke každý druhý týždeň. Pozastavím sa teraz nad hovorili sme o konkrétnych aktivitách, ktoré čakajú napríklad mladých v tomto roku. Ak sa napríklad teraz nás počúvajú nejakí pedagógovia, ktorí by sa radi ako s celou triedou alebo so školou chceli zapojiť do týchto aktivít a majú o tom veľmi málo vedomostí, čo teda majú urobiť, kde si dokážu, alebo chcú sa aktívne teda podieľať na týchto prednáškach a na týchto aktivitách, čo majú preto urobiť? Prejaviť záujem. Iba prejaviť záujem a našou vecou bude zorganizovať to tak a veľmi radi by sme boli, keby to nebolo len v Trebišove, ale že by to bolo povedzme aj v iných Znamená, mestách. že majú tie školy, by sa mohli prihlásiť priamo do RPIC v Trebišove, zatelefonovať, povedať, že áno, veľmi radi by sme privítali nejakých diskutérov u seba? Budem veľmi rád, keď tak urobia, len chcem upozorniť, že skutočne je to určené nie pre pedagógov, je to určené pre žiakov a pravdepodobne to bude pre žiakov 3. ročníkov, to znamená tých, ktorí dovršia 18 rokov, pretože v tom čase, keď to mienime realizovať, štvrtáci budú mať iné povinnosti. No povedzme si pravdu, že sa to určite bude realizovať cez pedagógov, aspoň tí budú tými aktívnejšími, pretože áno, sú aj mladí ľudia takí, ktorí sami dvihnú telefón a určite, ale zvyčajne je to cez tých pedagógov realizované. Takže asi týmto smerom môžete osloviť vlastne tú michalovskú učiteľskú verejnosť alebo riaditeľstvá škôl, že a kto by vlastne prišiel o týchto témach hovoriť?